Vajíčko si rozbijeme. Škrupina je nejaká pevná. Toto nie je možné. Priatelia, takže cestu sme si síce vypracovali, ale na niečo som zabudol. Tí pozornejší z vás si to určite všimli. Ja som na to prišiel až teraz. Áno, presne teraz to cinklo. Jedna polievková lyžica rastlinného oleja. A ešte primiešame. Čo som spravil zase zle. Ako ja vám poviem, že natáčať vždycky sa mi tu niečo dožube. Tak, teraz je to cesto hotové. Zavrieme. Takže prvé sa nám možno nepodarili. Prvé bývajú nepodarené.